poslal svojho syna, aby skrze jeho lásku a dotyk nášho srdca sme mohli cítiť tvoje prijatie. A ďakujem ti, a ďakujeme ti, chválime ťa za tie piesne, ktoré sme mohli spievať, chváli k tebe. Tak ťa prosíme, skrze tvoje slovo, meni naše životy a dotýkaj sa našich srdc. Amen. Ďakujem. Som rád, že môžem povedať pár slov dnes ku vám a som sa modlil aj postil za túto chvíľu. Pred dvoma dňami som ešte mal vysokú teplotu a stratil hlas. A nevedel som, že ako to dopadne, ale ďakujem Bohu za hlas, ktorý mám. Lebo to nie je o našom hlase, ale je to Božom slove, o jeho hlase. Včera večer Braňo Škripek hovoril tému a Peter mal svedectvo o tom, že ako ľahké je povedať pekné slova rôznym ľuďom, ale je ťažké povedať otcovi svojemu odpusti mi, alebo mám ťa rád. A ja som včera bol zasiahnutý, oslovený a dnešná téma je téma lána, limitov, ja to priblížim. Ale včera vlastne mi Pán Boh ma napomenul. Môj otec pred týždňom ho hospitalizovali, pretože začal vykašľiavať krv. A keď sme išli na Campfest, tak moja manželka Dagmar mi hovorí, poďme ho pozrieť. Išli sme ho pozrieť, sme sa porozprávali a hovorí mi, že prečo si sa nepomodlil s ním. A ja som sa modlil za veľa ľudí vo svojom živote. Pracujem s mladými ľuďmi a modlím sa celý rok s veľa ľuďmi. A je tak ťažké sa modliť za otca, ktorý sa s vami nemodlil. To je limit. A tak večer, keď skončila téma, som prosil Boha o také odpustenie a napísal som SMS-ku svojemu otcovi. Milujem ťa, otec. A chcem sa modliť celú noc za teba. A išiel som spať o 2 ráno a som si ešte modlil sa za slovo, ale hlavne som sa modlil za svojho otca. Je úžasné prekonať limity v našom živote. O tom chcem dnes hovoriť. Boh je dobrý. Chcem hovoriť o našich lánach, o limitoch. Keď som mal 18 rokov, som uveril v Pána Ježiša. Rodičia ma neviedli Bohu. Nikdy mi nepovedali o Bohu. Boli to úspešní ľudia, ktorí mali 2 vysoké školy a chceli mi to najlepšie dať v živote. Ale nepamätám si, že by môj otec prišiel večer ku mne a povedal mi, že mám ťa rád, Peter. Chcem sa s tebou modliť. Chcem niečo s tebou rozoberať, tvoje problémy. A je to veľká taká výzva, lebo dnes som manželom a dnes som otcom. Mám tu manželku a 3 krásne deti, ktoré tu sedia. A viete, a vtedy cítite to, čo ste videli doma, to, čo ste videli na svojom otcovi, aj keď je to odpustené, pýtate sa Boha, Pane, ako mám ísť ďalej, keď som videl niečo iné, to, čo mám žiť ja, to kresťan. A preto chcem dnes hovoriť o lánach, o takých limitoch. Zrazu to s nami trhne. Keď sme boli 12-roční chalani, vyrastali sme vo Zvolene na sídlisku Zlatý potok, čo ste Zvolenčania viete. A robili sme také veci, pretože nám chýbali, ako sídliskovým deťom, chýbali nám zvieratá. Rodičia nedovolili nám mať nejaké zvieratka, tak sme si chytili chrústy, teraz to zoberte dobre. Chytili sme si chrústy a priviazali sme na ich nohy nitky. A sme sa hrali, že kto skrúti najviac chrústov. Potom sme ich pustili, priznám sa. A bolo to také trošku komické, lebo držal som v ruke 3 šnúrky a chrústy boli okolo nás. A takto sme s nimi išli. A ten chrúst, keď chcel vyletieť hore, tak to s ním trhlo. Myslel si, že je slobodný. Myslel si, že môže odísť. On nevedel, že existuje nejaká nitka, že som ho priviazal. To zvieratko si to neuvedomilo. A vtedy, keď chcel odísť vo svojom predstave slobody, tak to s ním trhlo. A ja toto som cítil zo svojej rodiny. Aj keď som uveril v Pána Ježiša. Prečo, Páne, prišli také trhnutia v mojej povahe? Prečo zrazu som vybuchol, ako vybuchol môj otec? Ja nechcem robiť manipuláciu, ako robila moja mama.
Ja nechcem robiť to a to. Toto sú moje časté modlitby. Lana, ktoré to s nami trhne zrazu. A modlíme sa k Bohu, že Pane, zrazu to trhne a prečo nedokážem odpustiť týmto typom ľuďom? Ale len tomuto človeku. Prečo dokážem milovať iba tohto človeka, tohto nie? To sú lana. To sú naše limity. To sú, sme ako tie chrústy, že zrazu si myslíme, že sme slobodní. Modlíme sa a trhne to s nami. Chcel by som cez jedného muža v Novej zmluve vám povedať, pre mňa je to ten muž limitov a lána. Je to Peter. Apoštol Peter je veľmi vzácny v tom, že Pavel je taký apoštol, ktorý sa nám zdá veľmi dokonalý. Jeho listy sú ťažké. Ale Peter, poznáte tie situácie, ktoré prežíval. Veľmi nás pripomína. Peter bol taký nám blízky, ako prežíval veci emočne, naturálne. Hrnul sa do veci. Poviem také tri lana, mohol by som viacej spomenúť z Petrovho života, ktoré Boh, ktorý Ježiš svojou láskou posúval u Petra, veľmi trpezlivo a videl tie limity u Petra. Viete, že Peter bol rybár. O rybolove vedel všetko. Podľa mňa bol veľmi istý v tom, že je dobrý rybár. A jedného dňa lovili celú noc, ale nič nechytili. Ježiš prišiel za ním a povedal mu, Peter, poď skúsime uloviť nejaké ryby. Petrova reakcia, ja som dobrý rybár, vnútorne si povedal, moje sily sú jasné, ja viem, kde sú ryby, ale celú noc sme nelovili, nebudeme špekulovať. A potom rozmýšľal a povedal, ale na tvoje slovo, spustím siete. A viete, čo sa stalo? Nevládali vytiahnuť sieť pre množstvo ryby. To prvé lano, ktoré som prežil vo svojom živote, ako muž, otec, ako kresťan začínajúci, ako na začiatku je to, že rozdiel medzi mojou silou a silou, ktorú môže Boh urobiť. A Pán Ježiš vstúpil do Petrovho života, do toho mikrosveta a v tom mikrosvete urobil zázrak. A Peter vtedy spozornil, padol na kolena a povedal, odiť, Pane, lebo som hriešný. Odiť, Pane, lebo som hriešný. Moje láno osobnej síly je úplne inde. Toto ja cítim. Ja viem, že všetci sme niečom dobrí, obdarení. Chceme mať dobré školy a raz dobré zamestnanie. Ale dáme šancu Bohu, aby tá naša sila bola skonfrontovaná, to naše láno. Pechoríme sa v živote a zrazu to sekne. A nejde to ďalej. Sme ako tie chrústy, trhne to. To prvé láno, ktoré cítim je, vnímajte, že aká je tvoja sila, aká je Božia sila. Petrové láno vlastnej sily sa pretrhlo, pretože bol to jeho problém. Druhá situácia z Petrovho života. Sú veci, ktoré Pán Ježiš Kristus dal pocítiť iba Petrovi a pár učeníkov. Väčšinou to boli traja ľudia, zobrali do Getsemanskej záhrady. A jedno z tých miest, kde ich zobral, bolo na vrch premenenia, kde sa stala taká zvláštna vec. Ježiš Kristus sa tam premenil a rozprával sa s dvoma Božími mužmi zo starej zmluvy. A v tej chvíli prišiel veľký oblak a zatienil to miesto. A Peter, viete, čo povedal? Píše sa, že bol veľmi prestrašený, veľmi sa bál vnútorne. Ale Peter povedal dve silné slova. By som povedal, kefestové slova. Je mi tu dobre, je nám tu dobre. On cítil domov pri Ježišovi a povedal, postavme tu tri stany. Urobme tu kefest. Urobme tu miesto, kde ty, Pane, prídeš. Ty si tu. A čo najviac ľudí by tam pozval. To, čo posunul u Petra, Pán Ježiš, to druhé láno, ktoré spomínam, je Petrové vnímanie, ako Boh môže byť blízko v tvojom a mojom živote. Si povieš, nie, Pán je tu, viem, že tu je, dotkol sa včera toho človeka, urobil tú vec u toho človeka. Ale to sa netýka mňa, to není pravda. Príde Boží čas, Biblia to nazýva Kairos, keď príde taký oblak do tvojho života, Božia láska, vtedy vieš, že Boh to posúva, tú Božiu blízkosť. Vtedy cítiš dve veci, že ti je strašne dobre s Pánom Ježišom. Si v láske nebeského Otca a povieš, túto chcem bývať. Toto by som chcel zažiť celý život. Toto je láska Božia. Druhé láno, ktoré posunul trpezlivý Ježiš, bolo práve pozri Božia blízkosť, ukázal mu Božiu blízkosť. Kefest je vrch premenenia, kde Boh prichádza v každej téme. Chvála, cítime, je nám tu dobre. Pane, chceme tu postaviť svoje stany. Chceli by sme tu ostať aj celý rok, ale musíme ísť domov a žiť svoj život.
tretie lano, mohol by som ich spomenúť viacej, keď bol v Getsemanskej záhrade a nedokázal sa modliť s Ježišom, Peter. Ale tretie lano, ktoré spomeniem je, je lano, ktoré bolo asi najťažšie pre Petra. Ako jediný učeník sa zaprisahal, že pôjde za Ježišom až na smrť, keď mu hovorí, že bude trpieť. To sa ti nesmie stať a ja pôjdem za tebou až na smrť. A ako jediný učeník zaprel Ježiša Krista. Čo zaprel Petra? Zaprel jednu vec. Zaprel priateľstvo s Ježišom. Viete, keď mám dobrý vzťah s niekým z vás, ale keď ten človek je niečím pošpinený, keď jeho meno je pošpinené, veľmi ťažko sa priateľi s človekom, ktorý sa stáva špinou. Ľudia nemajú radi špiny a stránia sa od ľudí, ktorí sú akým malomocní a nemajú ich radi. A chcú sa otočiť chrbtom. Toto pocítil Pán Ježiš od Petra. A Peter vtedy videl ten jeho sľub, limit jeho lásky k Bohu, limit jeho osobnej lásky, limit tej Božej lásky je úplne iný. A zrazu prišlo to trhnutie. Videl, že absolútne zlyhal. Peter išiel za múry Jeruzalema a tam zaplakal. Prosil Pána Ježiša Krista o odpustenie, urobil pokánie z toho, čo spravil. A vtedy, viete, čo sa stalo? Pán Ježiš Kristus, on nenechal Petra v tej bolesti, ale keď bol vzkriesený Pán, tak prišiel k nemu a dal mu tri otázky. Otázky na lásku. Peter, miluješ ma väčšmi ako týto? Neodsúdil ho, ale cítil Peter prijatie. Lano jeho lásky k ľuďom, k Bohu, k sebe samému sa posunulo. Alebo lano, ako nazval Petra, Pán Ježiš Peter, ako sa Peter, predtým Peter volal, Šimon. Je rozdiel, ako sa ty vidíš, ale je rozdiel, ako ťa vidí Boh. Tá sebahodnota, ktorú my vnímame na sebe, keby sa na sebe, keby sme urobili prieskum, ako vnímaš svoje dary, svoje postavenie, svoju úlohu v živote. A zrazu Boh povie a povie, ja vidím tento potenciál v tebe. Ja ti dávam hodnotu. Preto prišiel Peter s novým menom. Aby Pán Boh odsekol tú minulosť u Petra Šimona. Chcem vám dnes hovoriť o lanách. A chcem vás pozvať. Chcem, aby ste rozmýšľali nad lanami v našej povahe, v našom živote. Kedy to trhne a chceme ísť ďalej a nejde to. Ja mám skúsenosť. Dve skúsenosti z rodiny. Teraz to chcem povedať. Keby som to nevidel, odpustie, možno by som neveril. Je tu s nami moja svokra a prosím, aby povstala Danka teraz. Táto žena bola 20 rokov. Bola 20 rokov závislá na alkohole. Spoznal som trosku, keď som mal 18 rokov. Boli sme čerstvo veriaci ľudia. A moja manželka, jej dcéra, jej povedala, Ježiš je ten, ktorý pretrhne lano v tvojom živote. A Danka, to bolo moment jedného večera, kedy Boh zlomil to lano. Ja nemôžem povedať, že Boh neexistuje, to vidí. Lano je zlomené závislosťou. Nehovorím, že všetko Boh takto urobí. A pýtam sa Boha, prečo niektoré veci idú dlhšie a niektoré lana stále na to naráža, vo svojej povahe, v nervozite, v netrpezlivosti. A vidím svojho otca v sebe. A veľmi by som to chcel zmeniť, ale chcem sa dneska za to modliť. Sám som sem prišiel na Campfest s dvoma lanami, ktoré mám zo svojej služby a rodiny. A chcem sa modliť spolu s vami za to. Prvé lano, ktoré som videl, bola Danka. A druhé lano týka sa mojho syna. Prosím, aby sem prišiel, keď hovoríme. To je môj syn Peter. A ja som ďačný. Mám ešte jedného syna Matúša a dcerku Danielku. A chcem vám povedať, že jedna situácia, ktorá sa nám stala. Raz večer som prišiel domov z práce na Mlynoch z UPTčka, unavený z rozhovorov, z modlitieb a lahol som si k svojmu synovi. A vtedy mi Peter, môj syn, položil otázku. Tatík, je to pre ňu ťažké, ja som sa pýtal, či tu môže byť, ale nemusím nič hovoriť, len chcem, aby tu bol. Tatík, keby sem teraz prišli dvaja zlodeji, a jeden by ukradol mňa a druhý by ukradol Matúša, ktorý tam stojí. Za kým prvým sa rozbehneš, aby si ho zachránil? 7-ročný chlapec, ktorý vníma blízko z otcovej lásky. A ja som sa v duchu modlil, Pane, nikdy v živote som toto nezažil so svojím otcom. Toto není zo mňa. A to lano
to nebolo už moje lánky, to bolo Božia ruka. Neviem, či som dobre povedal, ale povedal som mu, že rozbehnem sa za tým zlodejom, ktorý zoberie teba, aby sme boli silnejší a išli zachrániť Matúša. Chcem vám povedať, že plakali sme vtedy obidvaja a prišiel Kairos Boží čas. Prišlo to, ten vrch premenenia, to nebolo zo mňa. Prišlo to, zatienilo to môj život a Boh to posunul. Nikdy v živote sa otec so mnou večer nemodlil. Nelahol si ku mne a ja to robím. Ja neviem, z čoho to robím, to není zo mňa. To Boh mi dáva. Ja vás chcem povzbudiť dnes ešte jedným svedectvom. Mám tu priateľov dvoch zo spoločenstva a prosím, aby prišiel Dávid teraz medzi nás, ktorý vám povie svoje svedectvo komplikovanej rodiny a lán, ktoré trhol Boh v jeho živote. To je Dávid Spodniak. Ahojte. Ja som veľmi rád, že mi tlieskate, ale to, že tu stojím, je vďaka pánovi Ježišovi. Takže by som bol veľmi rád, aby sme potom zatlieskali jemu. A chcel by som sa s vami podeliť o mojich lanách, ktoré prišli v mojom živote. Keď som mal 6 rokov, tak sa moji rodičia rozviedli a ocko musel od nás odísť preč. Tesne predtým, ako sa rozviedli, tak ocko uveril v pána Ježiša, ale to manželstvo sa už nedalo zachrániť a mamina sa rozhodla teda, že podá o rozvod. Ostal som doma aj s mojou mladšou sestrou a bolo to veľmi ťažké, pretože vtedy prišla tá chvíľa, kedy sme si uvedomili, že už ocko s nami nebude a možno mnoho z vás to zažilo, tento pocit. Ale to lano sa začalo preukazovať ďalej, pretože som doma nemal vzor. Napriek tomu, že s ockom sme sa stretávali, odišiel od nás ďaleko do Bratislavy, to bolo 300 km od nás, a volávali sme každý týždeň a raz za mesiac sme sa stretli. Ale bolo to ťažké, pretože ten vzťah a ten vzor som reálne doma v situáciách, ktoré som potreboval, nevidel. A moja mamina nás ľúbila, vychovávala nás ďalej, ako vedela, ale rozhodla sa, že nás nebude k Bohu viesť a že bude sa snažiť nejako tú rodinu zachrániť tým, že nám nahradí ocka, alebo teda, že dá nejakého muža ďalšieho do našej rodiny. A bolo to veľmi ťažké pre nás prijať to. Ale vďaka Bohu medzi tým sme mohli chodiť aj s mojou sestrou na tábory s detskou misiou, pretože ocko sa dostal do Bratislavy a stretol sa aj s detskou misiou, s Jožkom Kováčom. A vďaka Bohu ako 10-ročný som mohol uveriť v Pána Ježiša, rozhodnúť sa s ním začať žiť. A na tom tábore to urobila aj moja sestra a ešte môj nevlastný brat z prvého manželstva, pretože ocko bol už druhýkrát ženatý s mojou maminou. Ale to obdobie prichádzalo vtedy, keď začali v mojom živote vzťahy. A keď som sa mal postaviť ako muž do pozície vo vzťahu a nevedel som, ako sa mám správať, tak keď som mal 16 rokov, tak som sa zaľúbil a myslel som si, že tú hodnotu toho muža teda nájdem v tom vzťahu. Začal som robiť kulturistiku, začal som cvičiť. Ale to, že som začal cvičiť a tú hodnotu som začal hľadať inde, bolo preto, lebo mamina si našla muža, s ktorým otehotnela a potom si ho aj zobrala, ktorý ju bil, často pil a teda doma som vôbec nevidel žiadny vzor, ako sa má muž vo vzťahu k žene správať. A prišlo obdobie, kedy v tom vzťahu, ten vzťah trval 7 mesiacov, sa to moje lano naplo. A videl som, že ja už neviem, čo mám robiť, ako sa mám správať, bolo to veľmi zlé, nevedel som prejavovať lásku, nevedel som, ako sa mám chovať a potom sa stalo to, že sme sa rozišli. A ja som si uvedomil, že bude lepšie, keď ja to lano teda nebudem napínať. A v tom momente sa stalo to, že v tom vzťahu som prišiel aj o čistotu v sexualite a prišiel som o všetky hodnoty, ktoré som tak mal v Bohu a odišiel som od Boha. A nehľadal som u Neho pomoc. A stalo sa to, že to lano sa naplo a ja som teda, sa ma vrátilo naspäť a ten vzťah skončil. A ja som sa rozhodol, že budem teda žiť život, že nebudem napínať to lano. Ale prišlo obdobie, kedy som sa cítil sám a ja som povedal, že ja nemôžem byť celý život sám a musím prísť do vzťahu. A možno mnohí z vás to poznáte, že ste vo vzťahu a možno ste nemali doma ten správny vzor, alebo neviete, ako sa máte v tom vzťahu správať. Takisto to platí aj o dievčatách. A príde to obdobie, kedy žijete v takom vzťahu, kde je to lano napnuté a neviete, čo máte robiť. Tak ja som sa rozhodol teda, že neostanem sám a že to skúsim znova. A začal som chodiť teda s ďalšou priateľkou, ale ten vzťah trval 2 roky a bolo to na tom istom. Presne to isté sa opakovalo. Naplo sa lano a ja som nevedel, čo mám robiť. Nemal som doma vzor, k Bohu som nevolal
A už to bolo tak, že naozaj na pokraji zrútenia podvádzali sme sa, ubližovali sme si a žili sme ako bežní ľudia vo svete. A v tom období vďaka Božej milosti a vďaka Ockovi, ktorý ostal pri Pánovi Ježišovi a v Bratislave sa za nás všetky tri deti modlil 17 rokov, tak som mohol pocítiť Božiu blízkosť a vrátiť sa k tomu, keď som urobil rozhodnutie pre Pána Ježiša ako 10-ročný. A vtedy som kľakol na internáte na vysokej škole, som mal už 19 rokov, teraz mám 22. A som poprosil Pána Ježiša, aby mi pomohol toto lano, ktoré je napnuté už druhýkrát vo vzťahu, pretrhnúť, aby mi ukázal, ako mám sa ďalej správať. Aby Otecko Nebeský mi ukázal, že čo mám teraz robiť. A našiel som odpovede v Biblii a v ňom, pretože naozaj Pán Ježiš vypočul moju modlitbu a hneď na druhý deň som sa zobudil so zmeneným srdcom. Mal som rôzne závislosti, ja som fajčil, pil, skúšal som fajčiť aj marihuanu. A zo všetkého ma oslobodil, pretože v tom som hľadal tie také hodnoty muža. A prišlo obdobie, kedy si to vlastne moja priateľka po 2 rokoch všimla a myslela si, že mi preskočilo. Ale videla, že tú hodnotu, ktorú som ja našiel, tak bola naozaj veľká. Ona tiež nemala ľahký život doma, aj keď mala obidvoch rodičov, ale obidvaja sme vnímali, že my máme obidvaja tie lana, ktoré nás držia. A ona sa rozhodla po 3 mesiacoch tiež, že teda pôjde za Pánom Ježišom, pretože už 19-ročný vnímate to, že príde budúcnosť, budete otcovia, budete mami a budete chcieť žiť tak naozaj, ako Peťo hovoril, že vás nechcete, aby vás to tak trhlo, ale aby ste, keď vás to trhne, mohli kľaknúť pri Bohu a aby ste sa ho poprosili o to, aby vám pomohol tie lana pretrhnúť. A prišlo obdobie, kedy z nášho zrúcaného vzťahu, kde sme nemali žiadnu dôveru, kde sme žili v nečistote, v smilstve a v podvádzaní, vybudoval krásny vzťah. A teraz je tu tá istá žena, ktorá je mojou manželkou. Ak je tu, tak môže zakývať. A ja neviem, kde je momentálne. Tam. A naozaj otec ešte nie som, ale Pán Boh mi pomohol prekonať to prvé lano, že byť manželom, akého som vždy chcel byť a Pán Boh mi v tom pomáha, aj keď padám, ale vždy spolu môžeme prísť k Bohu a keď príde to lano z našich rodín, tak naozaj môžeme poprosiť a on nám pomôže prekonať tieto veci. A teraz by som vám veľmi rád predstavil môjho ocka, ktorý za ten čas, tých 17 rokov na nás myslel v modlitbách, vždy bol s nami a bol nám oporou, aj keď sme si nemohli vybudovať tento vzťah. A teraz je tu medzi nami. Tak ja by som na začiatok prečítal z Biblie jeden veršik, ktorý som sa rád modlil za moje deti. A to je v Lukášovi 2:40. Dieťatko však rástlo a mocnelo, plné múdrosti a milosť Božia spočívala na ňom. To je definícia Pána Ježiša, keď bol v ľudskom tele a bol dieťatko. A keď som si uvedomil, že aj moji dvaja synovia, aj dcéra potrebujú byť múdri a potrebujú milosť Božiu, tak som sa spoľahol na to, že keď nemôžem byť s nimi fyzicky, tak môžem byť s nimi tým, že sa budem za nich modliť, prosiť a spoliehať sa, že Pán Boh ich miluje a že im bude pomáhať, aby sa poučili na mojich chybách a aby hľadali ten životný program u Stvoriteľa, svojho láskavého, u Pána Ježiša a aby mohli oni svoj život vlastne viesť tak, aby nemuseli mať toľko zbytočných zlyhaní a utrpení ako ja. Som mu za to veľmi vďačný a chcem vás len pozbudiť v tom, že v Biblii a u Pána Ježiša nájdete ten najlepší životný program pre seba, pre svoje rodiny, aj pre svojich potomkov. Otec zase. Ja, čo dodať, 3 lana osobné sme trošku vám ukázali dnes, ale chcel by som
vás preto povzbudiť a vyzvať a dnes pozvať. Verím, že tento Campfest Kráľova Lehota, ktorá je v nejakej nadmorskej výške, si nepamätám, Marian to včera spomínal, je ako mesto, kde Božia moc prišla, prichádza. A ja som presvedčený, že je vám tu dobre, mne je tu veľmi dobre. Máme tu svoje stany, v našom srdci je túžba, čo najdlhšie je tu byť. Boh nám dal pocítiť jednu dôležitú vec, domov, mať svoj domov, svoje spoločenstvo, mať domov v Bohu. A ja vás chcem povzbudiť, aby sme teraz, budeme sa za chvíľku modliť, aby ste povedali Bohu svoje osobné lana, svoje povahy, to, čo ste si všimli na svojej mocovi, na svojej mame. Lana, ktoré sa týkajú konkrétnej osoby, ktoré nedokážete odpustiť vzťahu s vašim otcom alebo s vašou mamkou. Lana, ktoré sa týkajú práce a sebavedomia. A niekto ti hovorí, že ty nebudeš nikdy skalou, ale Boh povie, nie, ty si skala. Lebo ty si skala a ty budeš tá skala, lebo si na mne postavený. Chcem vás veľmi pekne pozvať a aby sme, lebo tiež mám svoje dve lana, ktoré sa chcem s vami modliť vnútorne. Každý sám, povedzte Bohu tie svoje lana. Ja sa chcem potom za vás modliť. A potom je tu možnosť, ako každé spoločenstvo, odísť do poradenského stánu, lebo niektoré veci sa nedajú vyrozprávať iba v modlitbe. Musíme sa s nimi zdieľať a niekto sa za nás musí modliť. Sú veľmi pevné tie lana a zdá sa nám, že stále sa to vracia. Stále sa vraciame do nejakého bodu A. A preto vás prosím, ktorých vás Duch Boží volá, v milosti Božej, poďme a využijeme ten priestor, ten Boží čas. Dobre je nám tu. Postavili sme stany, ale nie preto, že sme spolu šťastní, pretože je tu Boh v takej tichosti, v bázni a s uzdravením. Prosím vás, dajme Bohu väčší priestor teraz. Budeme sa modliť a jeden verši, ktorý som vždy dostávam, keď sa trápim nad svojimi limitmi, ako manžela otca, si poviem, toto som nevidel na svojom otcovi, toto som nevidel. A Boh mi dal jeden veršik z Božieho slova, ktorý vám poviem pred modlitbou. Otvoril som Bibliu vo svojej komórke, kde sa modlívam doma a tam som čítal. Syn robí to, čo vidí svojho otca, hovorí Pán Ježiš Kristus. Ešte raz, syn robí iba to, čo vidí svojho otca. Viete, čo robil Pán Ježiš? Zjavil nám otca, ale urobil jednu vec. Vždy sa pozeral na otca. Nepozeral sa seba ľútosťou, čo musí robiť, akú misiu má. Pozeral sa na otca. Druhá vec, čo som Bohu povedal, ale ja sa pozerám na svojho otca, už on v tomto veku, čo som dávno neurobil to, čo robím ja, pani, ja nevládzem ďalej. A Boh mi hovorí, nie na svojho otca pozeraj teraz, to mu odpustí. Na otca sa pozeri, nebeského. Otvorme Bibliu a cíťme Božiu lásku teraz, prítomnosť. Syn robí iba to, čo vidí svojho otca. Vy ste synovia a céry. Poďme sa teraz pozrieť na nebeského otca. Zoberme svoj zrak z toho, čo sme prežili doma. Ďakujme za to, čo sme mohli mať. Ale bolo to obmedzené. Boli sme ako chrústiky, že občas to sekne. Nevedeli to rodičia lepšie, lebo oni to tak dostali. Nikto im nepovedal o tom, že môže byť mesto na vrchu, Campfest, Božie miesto. Ale my to vieme. Prosím vás, poďme sa modliť. A poďte všetci, a ja idem tu spolu s vami, najprv do tichej modlitby. A povedzte Bohu, dávam ti toto lano v tejto chvíli. Týka sa tejto oblasti. Prosím, skloňme si svoje hlavy. A budem sa po chvíľke ticha vašich modliteb modliť za vás. A potom vás pozvem, pôjdeme spolu, ktorých vás Boh volá, sa modliť ešte konkrétne za veci do poradenského stanu. Skloňme sa k modlitbe a prosím hudobníkov, aby prišli. Modlíme sa. Ďakujem ti, Pane Ježišu Kriste,
že si mi daroval manželku, že si mi daroval svokru Danku, že si preťal láno 20 rokov závislosti na alkohole. Ďakujem ti, že dokážem sa modliť so svojim synom, aj keď sa nikto nemodlil so mnou. Toto není z nás, Pane. Ďakujem ti, že každého z nás v tejto chvíli poznáš. Teraz vidíš do každého z nás, s čím sme sem prišli, s čím sa trápime a napíname laná v našej povahe. Na čo sme museli hľadiť ako deti a nemohli sme si to vybrať. Ďakujeme ti za rodinu, ktorú si nám dal, ale voláme, Pane, k tebe. V tých našich lánach pretni tie lána v milosti Božej, v láske. Pane, prosíme ťa, nech toto je miesto, ktoré ty zatieniš svojou mocou. Chceme vyznávať, Pane, je nám dobre s tebou a túžime tu mať tvoje stány, Pane, kde ty budeš prebývať s nami. Prosíme ťa, Pane, svoje milosti. Prosím ťa za každého človeka, ktorý teraz vysiela svoju modlitbu, aby si to lano zlomil. Modlím sa, Pane, za každého v tvojom mene, Ježiš.